Nedeľné popoludnie prilákalo na Revišský hrad stovky malých aj veľkých zvedavcov. Avizovaná bola totiž rozprávková cesta, samozrejme ešte k Medzinárodnému dňu detí. Spomenuli sme si na naše detské časy, keď sme s radosťou absolvovali v tomto období my sami detskú rozprávkovú cestu. No a vlastne sme pokúsili sa deťom pripraviť niečo v zmysle tradičných slovenských rozprávok, kedy deti mohli sa stretnúť s klasickými slovenskými postavičkami, rozprávkami, ako napríklad Ježibaba, Perníková chalúbka, rôzne lesné víly, draci a tak ďalej. Čiže zalovili sme v rozprávkach, aj sme ich trošku namixovali, aby sme aj technicky boli schopní vlastne vyhovieť tým požiadavkám, ktoré tá trasa mal. Kým sa deti dopracovali na hrad, v lese ich čakalo 6 rozprávok a 6 úloh. Janko Hraško ich potrápil striedením hrachu, z medovníkového domčeka si museli ukradnúť medovník či chytiť zlatú rybku. Za každú splnenú úlohu dostali jednu pečiatku. A až keď mali všetko splnené, mohli predstúpiť pred rytiera, aby boli prijatí do rytierského rádu. Také, že sme museli točiť takým kolečkom a druhé, že sme museli šošovicu a hrášok sme museli triediť, bo boli pomiešané a sme museli chytať ryby a potom ešte sme museli hádzať drakovi do úst šišky. Čo bolo pre teba najťažšie? Aká aktivita? No, najťažšie bolo úvodníka, lebo teda sme museli trafiť do takého kýbla s sáčkom plnej vody. A podarilo sa ti trafiť? Áno, na druhý pokus už áno. Mne sa páčilo najviac o zlatej rybke. A prečo? Lebo tam sa chytali tie zlaté rybky a to bolo najľahšie a veľmi pekné to bolo. A ktorá úloha bola pre teba najťažšia? Podliezanie, predposledná úloha. A prečo? V čom to bolo ťažké? Som sa ufúľal. Samozrejme nechýbalo občerstvenie či sprievodný program. No za spomienku do albumu stála aj fotografia z hradu či s hradom, alebo s jeho stálymi obyvateľmi. Každopádne vydarená nedeľa s vydareným programom a vydareným počasím, ktoré sa pokazilo až k večeru. Tak som veľmi milo prekvapený vysokou účasťou ľudí. Prekvapilo ma, že toľko ľudí zareagovalo na dnešné podujatie. A poviem na rovinu, že to asi najväčšie podujatie z miestnych ľudí, ktorí sem prišli. Takže ďakujeme pekne a verím, že o rok to bude organizačne lepšie zvládnuté a aj akcia bude ešte väčšia.